Veď je tá Terchová prekrásna dedina, ja som tam vyrástla sťa mladá dievčina. Potôčik maličký, len sama čistota, veselo cez vrátnu dolinu zurkota. Dobre sa v Terchovej, dobre sa v nej býva, keď tichý vetriček z rozsudca povieva. Narodila som sa 18. apríla 1940, boli to vojnové roky, v Terchovej, Bielom potoku, na Lázoch u Podhorských pod Malým Rozsudcom v krásnej prírode. Môj otecko bol vojnový invalid, slepec prvej svetovej vojny, keď ho ako mladého chlapca 19-ročného zranila strela pár mesiacov pred ukončením prvej svetovej vojny. Mamička pracovala na roli. Mala som úžasných rodičov a mala som staršieho brata a sestru, ja som bola najmladšia. Spomínam si na koniec vojny roku 1945. My sme boli schovaní u starého otca hlboko v horách v Struhárni u Obšívaných a vracali sme sa práve 4. apríla 1945, keď Nemci podpálili Terchovu. Tak sme sa dívali, jak tá Terchova horí. A jak sme už išli domov, tak tam išiel ohromný front cez Terchovu, cez našu dolinu. Začala Kaťuša strieľať. Ja si pamätám, že som spadla na zem, úplne nos sa mi zaril do tej hliny od tej hrôzy. No, prišli sme domov, do nášho domčeka, tam boli ubytovaní Rusi, pod našim oknom, pod našou spálňou. Bol ťažký kanón, alebo delo, jak sa to povie. Proste Rusi boli aj dobrí, aj zlí. Pamätám si, že jeden Rus ma nosil na koni, dával mi kocky, cukríky, ale druhí boli takí, že všetko brali, čo videli. Proste keď sa vojna skončila, Rusi odišli, nám ostala holá chalupa. Ešte aj ockovi jediný oblek mal, schovával si ho a na ňom mal staré šaty, tak keď už odchádzali Rusi, oni to nejak zbadali, musel sa vyzliecť, hrozili mu, že ho zastrelia, oblek musel vyliecť a dať im. Boli sme radi, že vojna sa už skončila a v 46. roku 1946 som začala chodiť do školy, do prvej triedy. V Terchovej, Bielom potoku, bola to dvojtriedka malá, tam boli deti od 1. až po 8. ročník. Všetci sme boli v 2 triedách. Nemali sme poriadne ani na písanky, ani na ceruzky, lebo to bolo po vojne. Keďže nám doma skoro nič neostalo, taniere, všetko pobrali, hej, tak ocko išiel ku svojmu bratovi do Považskej Teplej, k strýkovi Joškovi a ten nám dal, čo bolo treba do kuchyne, chleba, múky a všetko. Boli to náročné roky, ale rada na to spomínam. V roku 1946 sa oženil môj najstarší brat Tonko, lebo bol 14 rokov odo mňa starší. Bývali sme spolu. Potom sa mu narodil syn a ja som bola pestúnka jeho starších detí. Ja som s nimi rastla. Po vojne to bolo veľmi ťažké. Hovorím, že mali sme tam na Húbne taký žarnov, to bolo ručne robené. Tam sa nasypala pšenica, to sa u nás ale neurodilo, to nám dal ten strýko z Teplej, to sa pomlelo a to sme mali kašu z toho. Jedli sme veľmi jednoducho a my sme museli v tých časoch robiť od malička. Ja som mala preč 5 rokov, som musela husky pásť
No a potom som hovoril, čo bolo doma treba, to sme vedeli, čo treba robiť. Mali sme 5 hektárov pola aj s lúkami, to bolo vtedy dosť veľa. A keďže my sme mali všetky role v svahoch, na lázoch, tak tam ani komunisti nechceli družstvo zakladať. V kuchyni sme mali pec chlebovú, kde mamička, tam sa naraz zmestilo 5 chlebov, tak to boli vynikajúce chleby. A v jeseni sa tam piekli podlisňáky vynikajúce na kapustných listoch. Keď už som bola trochu väčšia, tak som pasla kravy. Mamička, tak sa mi ráno nechcelo vstať, ale prišla ku posteli, dieťa moje, musíš ísť hore. O 5:00 som vstávala, išla pas kravy. A prišla som domov a zase som mame pomáhala. No a večer, keď som chvíľočku mala len čas, tak som sa išla s kamarátkami hrať s loptou. To sme mali takú, to bola naša hračka, lopta. Hneď po vojne nebolo ničoho, ani v obchodoch, ani... Tak si spomínam, že tie prvé Vianoce v 45. a 6. sme to bolo dostať papieriky, aj stanio, fazulky balili a kusky drievka. Povešali na stromček, mali sme jablčka na ňom, oriešky a Vianoce boli u nás nádherné. Boli také krásne zvyky, že sme sedeli všetci pri vianočnom stole, pod stolom bola taká slama, ako na pamiatku narodenia Pána Ježiša. No a čo sme mali, aké jedla? Najprv sme mali oblátky a maminka moja nám urobila každému krížik na čelo s medom, že aby sme boli dobrí celý rok. Potom bola Ježišková kaša, čiže krupicová, to bolo vzácnosť, to bolo len na Vianoce, krupicová kaša. O ryžovej kaši sa nám ani nesnívalo, to sa volalo, že rajsová, to sa varilo len ťažko chorým ľuďom. No, potom sme mali čiernu polievku, to mamička varila, takú fazulovú, a tam boli sušené slivky vynikajúce a nakoniec boli opekance. Upiekli sa také záviny z kysnutého cesta, žiadne koláče, žiadne zákusky tedy neexistovali. Mäso sa nejedlo, celý pôst, absolútne nič, nejaké mäso, až na Božie narodenie, potom prvý sviatok vianočný. U nás na Terchovej sa pestoval lan, všetky uteráky, obrusy, plachty, prádlo naše, sme všetko mali z domáceho plátna. To mamička aj so švagrinkou Pavlinkou tkali celú zimu. Najprv sa to opriadlo, teda spracovalo a potom sa celú zimu tkalo, tak a okrem toho ešte vtedy boli zimy nádherné. Ujo Tono, nemali sme nejaké čižmy a nič. Ujo Tono a ešte sukno sa doma tkalo z ovčej vlny. To Ujo Tono bol veľmi šikovný, teda môj brat, tak ho voláme Ujo Tono, vedel nám ušiť papuče zo sukna. Tak sme nosili tie papuče, na spodok dal z nejakých starých pneumatík gumu a takto sme chodili oblečení. Mesa sme celkové málo pojedli. Jedli sme, ale inak dobre výživné polievky, stará mama vedela dobre variť. Do školy v Bielom Potoku som chodila po 5. triedu a potom som išla na 2. stupeň do Terchovej, do dediny. Vtedy sa to volalo 8-ročná stredná škola. V zime bolo nás veľa detí, a čo ja som bývala pri ceste, ale tí, čo chodili z tých kopcov. V zime sme chodili, sme mali v nohách 10 kilometrov, každý deň. Do dediny 10 do školy a domov 10. No a na jar a v jeseni sme chodili na bicykloch. No bohužiaľ bolo to tak, že internát sme mali v bývalom františkanskom kláštore, odkiaľ boli vyhnatí reholníci, ale my sme za to nemohli. Tak sme bývali, aj 15 nás bolo na izbe, prvý, druhý ročník. A keď sme boli maturantky, tak sme mali také privilegium, že sme boli na hornom poschodí v tých malých
takých malých izbičkách, kde možno žil jeden mních. Predtým mali sme poschodové postele, kúrili sme si uhlím. Ráno sme mali vždy rozcvičku. No a do školy som chodila, to je teraz katolícky dom, takisto odtiaľ vyhnali komunisti školské sestry a bola to pedagógia, ale my sme za to nemohli, hej. To bola naša pedagogická škola, bola to výborná škola, veľa nás naučila, lebo boli profesori ešte ozaj zo starej školy, takže veľa nám dala, boli sme ohromne pripravené učiť deti. Keď som zmaturovala, mala som 18 rokov, ale keďže už bol komunizmus, tak sme boli aj v komunistickom duchu tak vychovávané a mali sme tak aj deti viesť. No a ešte poviem, že sme mali povinný predmet husle. Rodičia mi museli tie husle kúpiť, stali vyše 300 korún, to bol ocko mal 650 dôchodku. Ale dostávala som štipendium, na to som musela mať dobré známky. 310 bolo, to si tak pamätám, štipendium a 345 stal internát mesačne. A mohli sme ísť prvý, druhý prvý, len raz za mesiac domov. No. Ale to nejaké autobusy nechodili, ešte len do Varina vlakom a odtiaľ autobusom a z Terchove peši. Žilina bola vtedy veľmi pekné mesto, malé. Žilina sa končila tam, kde je dneska Zajmusová škola, na Zajmusovej. To bol koniec Žiliny. A ďalej to už boli, no preto sa to aj volá Hliny, tam boli také lúky, také jamy. To bolo koniec Žilina. Žilina mala vtedy asi 25 000 obyvateľov. V nedeľu sme korzovali námestie, Masaryčka, tak dookola. Na internáte, hovorím, to bolo dobre, my sme sa len učili a učili. Učili a učili. Prišli sme zo školy, bol obed, chvíľu voľno, potom bolo štúdium. Proste museli sme sa veľa za tie 4 roky naučiť. Aj na toto štúdium mám krásne spomienky. Hej. Boli sme ohromný dobrý kolektív. Doteraz sa stretávame ešte s dievčatami. Už po 60 rokoch. Po maturite sme boli na umiestnenky umiestňované, kde nám určili, tam sme museli ísť učiť. Ja som dostala umiestnenku na Oravu, blízko poľských hraníc do Oravského Veselého. Bol to asi taký osud. Predo mnou 2 roky tam dostal umiestnenku tiež môj manžel, Albín, s ktorým som sa tam zoznámila. On učil ruštinu a výtvarnu, bol výtvarník, tak vyštudoval vyššiu pedagogickú školu. No bolo to také, bola tam hrozná zima na tej Severnej Orave. To bolo blízko poľských hraníc, len 8 kilometrov bolo na poľské hranice, tam boli financi. Keď sme skončili školu, boli nám určené školy, sme museli na tzv. Umiestnenky, hej. Ja som dostala umiestnenku na Hornú Oravu, išlo nás tam 5 dievčat na Hornú Oravu, do okresu Námestovo. A dostala som sa učiť do dediny Oravské Veselé. To bola jedna dlhá, asi 10-kilometrová dedina, ale keď ja som tam, ešte tam nebola elektrina. To ešte, proste až potom, asi v novembri už tam robili a potom v novembri už spustili tú elektrinu. Škola bola prekrásna. To komunisti tak postavili takú školu ako ukážku. Tam boli aj byty pre učiteľov, špeciálne študovne. Proste bola to nádherná škola. Keď som tam prišla, tak som začala učiť piatakov. No, prišli sme tam, ešte tam prišla jedna kolegyňa. Taká zaujímavosť bola, že v jeseni sme mali určené domy, hej, odtiaľ potiaľ. Museli sme ísť po domoch, presviečať ľudí, že aby dávali zemiaky na kontingent. Niekde na nás nahúckali aj psov, lebo tam bola chudoba, bieda. A mala som takých žiakov, že niektorí ešte slúžili, robili sluhov bohatším gazdom. No a tak keďže sme aj teda Albín tam býval v škole s kolegom, aj my sme, ja s kolegyňami, tak sme sa stretávali.
Každý deň sme boli spolu. Tak sme sa do seba zahľadili. No a cez zimu sme chodili na rande do tried. Raz sme išli do fyzikálnej, raz do hudobnej. Tam sme trávili večery. Bol do mňa veľmi zamilovaný. Ja trošku možno menej, ale tak sme sa potom rozhodli, že sa zoberieme. A ocko povedal, že z Oravského Veselého odídeme. Takže učila som tam len rok, ocko tam učil, teda Albín tam učil 3 roky. Odišli sme do Žiliny. My sme už boli vychované učiteľky mladé pre socializmus, pre vedenie detí k socializmu, k láske komunistickej strane. A vedľa tej školy v Oravskom Veselom hneď vedľa školy bol kostol. Samozrejme, že my mladé učiteľky sme sa báli. Ale otec bol nebojácný, Albín, ten bol každú nedeľu v kostole. Jemu to bolo jedno. No, do kostola to sa teda učitelia absolútne nesmeli chodiť, ale oco sa nebal. Chodil. Každú nedeľu bol v kostole. Tak keď z toho Veselého sme odišli v októbri 1959 sme sa zobrali. Sováža, takú menšiu svadbu sme mali v Terchovej, v kostole samozrejme. A oco prerušil vyučenie a ten rok, keď sme prišli bývať do Žiliny, robil aranžera v Považských chemických závodoch. To učiteľstvo sa mu ako si sprotivilo. No a samozrejme, kdeže vtedy nejaký byt, tak našli sme si takú jednu izbu v Budatine. Okná boli také, že bývali sme tam len od toho septembra do januára 60. Taká izba to bola, že cez noc tam zamrzla voda v lavore, čo sme mali. Ale boli sme mladí, ľúbili sme sa, tak sme sa túlili k sebe a sme sa navzájom zohrievali. V januári v roku 1960 Albín aj so svojím priateľom Ferom Behuňom založili v Považskej výtvarný odbor ľudovej školy umenia. No, on dochádzal z tej chemickej a ja som tam učila. Hoci nikdy som nemala tú výtvarnú nejakú. Do obeda som učila a to som zabudla povedať, že som dostala miesto do Považskej teplej teda na školu. Oco robil v tej chemickej, no a po obede išiel učiť na tú výtvarnú a ja som tiež mu pomáhala. Sme sa dozvedeli, že v Považskej teplej potrebujú učiteľku na základnú školu, na ročníky 1-5. No tak to bolo výborné. Tak som tam začala učiť 13. januára 1960 a prvé 2 mesiace som dochádzala. Zo Žiliny išla som ráno, ja neviem, ani strašne zavčasu, peši na prednádražie, lebo ocko ten išiel do chemickej továrne ráno. A odtiaľ mi išiel vlak a ja som už o 6:45 bola v teplej. No ale mi to absolútne nevadilo, bola som mladá. Veľmi láskavo nás prijala pani Ticová. Mala taký domček blízko školy, mala 4 chalanov malých, mala 2 izby a kuchyňu. No samozrejme bez príslušenstva, záchod bol na dvore aj všetko, žiadna kúpeľňa. A ona nás do tej jednej izby prijala. To bola úžasná žena. Tak pokiaľ Marienka sa narodila v júli, tak dovtedy sme tam bývali len my dvaja s otcom v tej jednej izbe. A potom, keď vtedy bola materská veľmi krátko, Marienka mala 2 mesiace, keď som už musela ísť učiť. No tak potom prišla babka a v tej jednej izbe sme bývali. My na gauči, takom rozkladacom a babka pod oknom. No a keďže sme sa ľúbili veľmi s otcom, tak sme počúvali, už babka spí. Keď už chrápala,
Tak dobre, už chrápe, už nič nepočuje. Hovorím, že v tej teplej som prežila najkrajšie roky. Boli to žiadne odmeny, vtedy neboli nič, boli sme úžasný kolektív. No a otec už potom prešiel, od septembra už učil na výtvar, už bol učiteľ na ľudovej škole umenia v Považskej Bystrici, výtvarný odbor. A stále sme si žiadali byt. Tam postavili školskú bytovku pre učiteľov, Považskej teplej štvorbytovku. Samozrejme, že nám ju nedali. Do jedného bytu sa nasťahoval dedinský tajomník ešte, ktorý mal 2 domy. Ale my sme byt nedostali v Teple. Tak oco bol taký... Chodili sme, pýtali sme byt, že na 4 ľudia a v jednej izbe. Nie. Tak otec v roku 1961 na Silvestra prišiel s nákladným autom k domu pani Ticovej a povedal, sťahujeme sa do školy. Keď nám nedali byt, ideme bývať do školy. Bola tam zima, tá škola sa prerábala hore po schode. No tak to bol hrozný priestupok, čo oco si dovolil. A to urobil z takého protestu, že byt nám nechceli dať. No samozrejme, že potom, keďže tie miestnosti boli potrebné, tak potom sme asi v apríli dostali byt v Považskej dvojizbový v prvom paneláku, ktorý sa tam postavil, ale za trest, ja hovorím za trest, že sme si toto dovolili, tak nás dali na samý vrch, na 6. poschodie bez výťahu a chudera babka stará, ktorá prišla k nám, otcová mama, ktorá nám pomáhala tie deti opatrovať, dole bývalý riaditeľ školy a toto, ale my za trest neboli. Ale boli sme šťastní, že máme 2 izby. Nebolo to pre nás nič výsť na 6. Výťah sa ešte len robil, všetko to bolo také nedorobené, že boli sme radi, že máme byt. Ja som potom začala učiť, oco nechcel, aby som dochádzala do Teplej, bo Janko sa nám už narodil v tom byte. Môj druhý syn v roku 1962. Nechcel, aby som dochádzala do Teplej, i keď ja by som bola bývala rada, lebo sme boli ohromný kolektív. Tak mi vybavil miesto v Považskej Bystrici v meste, po materskej, po materskej s Jankom som nastúpila na jednu veľkú školu. Dali mi 46 žiakov, som mala v triede, štvrtákov. No to bolo úžasné. 46 žiakov. Polovica boli veľmi nadané a tá druhá polovica boli všelijakí. No ale teraz opravovať, boli štvrtáci, opravovať diktáty, slohy. To ja som, keď som prišla zo školy a učilo sa na smeny, aj v soboty, hej. Že 2 týždne do obeda, týždeň po obede. V tú sobotu ísť do školy po obede, aj deti boli otravené a ja. Ja som bola tak znechutená týmto, lebo mne dali ako nové, tam prišla som na školu, tak mi dali tú najväčšiu triedu. Bola som taká znechutená touto situáciou. A tých vysvedčení písať, 46 vysvedčení, no to bolo to úžasné. Ale všetko som to zvládla, bo som bola mladá, babka bola s nami. No a tak potom v priebehu školského roku mi ponúkla pani Drábová. Ona tam založila osobitnú školu, teraz je to špeciálna škola. A ponúkla mi, že či by som nechcela ísť učiť na tú osobitnú školu. No ja som rada išla na tú osobitnú školu. Jednak som to mala blízko domu a bavilo ma to. Chcem povedať, že Považská Bystrica, hoci to bolo okresné mesto, boli tam tie strojárne, to bola taká polodedina, polomesto, tá kultúra tam bola úbohá. No a bolo to jedno komunistické, super komunistické mesto. Neexistovalo, učitelia absolútne do kostola nemohli chodiť, tam nebola kdeže. Ale my sme si kúpili skútra, tú motorku a
Bola to, no aj boli sme veriaci ľudia a každú nedeľu sme na skutri išli niekde na niektorú dedinu do kostola na omšu. V Povazke to nebolo možné. V roku 1964 sa nám narodila tretia dcerka Hanka a keď mala 2 mesiace, tak sme dostali ponuku na výmenu bytu. Boli to takí naši známi, dobrí. Bola to taká štvorvýmena. My sme prepustili byt jednej pani učiteľke, tá zase jednoizbový byt prepustila tomu bývalému panu riaditeľovi a my sme dostali byt v základnej škole. Pri cintoríne sa to volalo. Bol to riaditeľský perfektný byt na 1. poschodí, no tak to sme boli šťastní. Jednak som mala blízko do školy a boli sme, aj otco mal blízko do školy v centre mesta. Vtedy neboli nejaké úplatky, že toľko mi dáš. Nie, to bola taká štvorvýmena. A boli sme tam veľmi spokojní. Nebolo tam ešte ani ústredné kúrenie, hoci to bol riaditeľský byt. Otec sa tam až potom sa robilo. Bol trojizbový. No ale už otec sa tam aj narobil, sme si to prispôsobili, ten byt a ponatieral okna, dvere a vynovil, čo mohol, lebo on bol veľmi šikovný, vedel všetko urobiť. Tak boli sme radi, že máme takýto pekný byt v škole. V roku 1966 sa narodil Jožko. No ja som každé 2 roky išla na matersku, čo teda mojej pani riaditeľke sa veľmi nepáčilo. A babka bývala s nami, opatrovala deti, lebo ja som musela učiť. Neboli by sme vyžili z jedného otcovho platu. Učiteľské platy boli vtedy na prežitie. V roku 1966 bola taká udalosť v lete, že bol Svetový kongres výtvarníkov v Prahe, volalo sa to INSEAD. A babke sme nechali 4 malé deti, Jožko mal len pár mesiacov, ona bola taká zlatá, stravili sme tam 2 týždne, boli to úžasné zážitky. Oco vedel perfektne po nemecky, vedel inak 4 jazyky. My sa tam zoznamili s takými mladými učiteľmi z Nemecka a pozvali nás do Mníchova na mesiac, no ale to bolo nemysliteľné. Tá situácia politická sa tak začala trochu uvoľňovať, hej, tie 60. roky. 67 sa narodil Vladko a strašne sme sa tešili, keď prišiel rok 1968. To bolo úžasné. Odrazu sme mohli ísť do kostola, učitelia, tak sme už išli v Povazkej. To bolo úžasné nadšenie, ja som tedy mala 28 rokov. Ocko bol odo mňa starší, tak 28 až 14 je koľko, neviem. Ocko sedával pri rádiu, aj do polnoci uchumal na rádiu. No to bolo niečo úžasné, jak sme sa tešili, že bude tu na ten komunizmus s ľudskou tvárou, Dubček a tak ďalej. No dlho sme sa netešili. Spomínam si na ten august 1960, bolo to úžasné. Pamätám si, že bola streda, 21. august, ráno som vstala zavčasu pre Boha, čo sa to robí? Z rádia smutočná hudba. No a už nám povedali, že vstúpili tu vojska Varšavskej zmluvy, a už cez Povazku išli tanky a všetci, tá armáda, išli sme sa pozerať. Bolo to hrozné, bolo to strašné sklamanie pre nás, strašné. Dlho sme sa netešili z tej slobody. No, v tom 68. sme mohli aj deti prihlásiť na náboženstvo. Marienka už chodila do 2. triedy, tak som ju prihlásila na náboženstvo, lebo bola tých necelých 8 mesiacov sloboda, bola na svetom prijímaní. No ale potom, čo prišlo, previerky, obrovské sklamanie, ktoré sme prežívali. V 69. v lete sme mali ísť do toho Mníchova.
na mesiac k tým mladým učiteľom, ktorí nás v Prahe Oco dal žiadosť do Banskej, no to bolo strašne ťažké. Tak v Banskej nám vyhoveli, že nás pustia na mesiac, že si zoberieme jedno dieťa zo sebou, aby mali istotu, že sa vrátime. Tak v Banskej dali povolenie a ja som išla na okres za inšpektorom, nebudem ho menovať, ktorý sa mi spúpne vysmial do očí. Vás pustíme, ale vášho manžela nie. Pretože v 68. pár dní na začiatku školského roku išiel otec s babkou do Viedne, tam chcel niečo vybaviť s rodinou. Vášho manžela. Ja som bola taká mladá, taký blbec, že som mala buchnúť pesťou po stole a ako ja tam pôjdem do toho Mníchova sama, ako vedie, neviem ani jazyk, ani nič. Jednoducho nepustili ho. No. Otec zostal taký znechutený, oni nám vypisovali, a prečo neprídete, čakáme vás, no nič, no. No a potom v 69. aj zo zdravotných dôvodov, aj z takého sklamania oco skončil vyučovanie, už skončil v školských službách a išiel robiť tak do tzv. Pridruženej výroby. V priebehu roka 69, keďže mal v Amerike sestru, ktorá tam išla za prvej republiky, tak si žiadal, aby ju mohol navštíviť. Púšťali len k najbližším príbuzným, a teda k sestre. To bola tortúra, vybavovania, no ale nakoniec ho pustili. Tak v roku 1969 v decembri odletel do tej Ameriky. Ja som bola v Prahe odprevadiť, ťažko sme sa učili. Keďže bol šikovný a vedel všetko robiť, tak v tej Amerike, okrem toho, už doma sa učil anglicky, on bol veľmi nadaný na jazyky, anglicky nevedel, ale sa naučil, kúpil si také platne. Tak keď išiel do Ameriky, už čiastočne vedel po anglicky. Tak býval u sestry a potom aj u bratranca. Oni mu tam našli robotu. Do obeda robil v jednej továrni takého pomocného robotníka a po obede chodil po domoch malovať okná a no proste chcel zarobiť, keď už tam bol. Dostal povolenie na 3 mesiace a potom na pol roka. Teda ešte 3 mesiace, hej. Žiadal si o predĺženie, lebo chcel naozaj zarobiť, aby sme si mohli kúpiť domček. Čo bolo zaujímavé, písali sme si každý týždeň, niekedy aj 2-krát. To ešte tedy sa listy písali. To bola taká telefonovanie, to neexistovalo. Iba raz sme si mi zavolal, to bolo drahé. Ale čo bolo zaujímavé, to ja som zistila až potom, že mne začali otvárať listy od otca. Ale bolo to tak zamaskované, lebo prišli za susedov, za pani školničkou a tajní a sa jej pýtali, že tá vaša, lebo sme boli susedia, tá pani Moresová sa chystá do Ameriky? Lebo otec povedal, že by bol veľmi rád, keby som tam aj ja mohla prísť na, čo ja viem, na pár mesiacov. A ona hovorila o tom, neviem. No a oni sa to dozvedeli z tých listov, že mi otvárali listy, ktoré mi otco písal. A tam otco písal, že ako by bol rád, keby som prišla. No samozrejme, že to bolo nemysliteľné. No otco si žiadal predĺženie, nedali mu. Tak tam ostal rok, písal stále na veľvyslanectvo, ostal tam pol roka bez povolenia. Išiel v 69. decembri a vrátil sa v 71. v januári. Niesol doláriky zarobené. Hneď na letisku ich musel odovzdať a dali mu bony. Za to. Tak prišiel domov, trochu sme sa tešili, že je už doma, trochu pobudol doma, pár týždňov a hneď ho volali na vypočúvanie do Banskej Bystrice. Viem si predstaviť až teraz, že čo to muselo byť za vypočúvanie. V jednej miestnosti oproti asi sedel policajt,
otec oproti nemu, a chceli ho presvedčiť na spoluprácu ze Štebe. Samozrejme, to bolo nemysliteľné. Otec chodieval zlomený z tej Považskej Bystrice. Prišiel domov, nebolo s ním reči, úplne zlomený. Ale toho viackrát tam volali a keď videli, že im ho nepodarí presvedčiť na spoluprácu, no tak to bolo hotovo, bol odpísaný. Samozrejme o učení alebo takom niečom, nie len, že nemohol už učiť, ale v celej Považskej Bystrici nedostal nejaké zamestnanie. No bol odsúdený na pol roka, bol súd, súdil ho otec jeho žiačky, sudca, Králik sa volal, to si pamätám, hoci čo som včera varila, tu neviem. Odsúdili ho na pol roka, mal podmienku a keďže sme mali 5 drobných detí, tak asi brali na to ohľad, mal podmienku rok. Bol odsúdený, keby bol povedal len sprostý komunizmus, tak ide na pol roka do basy. Keďže v Považskej ani len za aranžéra ho nechceli zobrať, ani do závodu, ani do nemocnice, nikde. Proste Považská ho odpísala. Hovorí, poďme preč z tejto Považskej. No tak sme hľadali nejaký domček, mali sme tie peniaze, čo zarobil, teda tie bony. No a tu sme našli tento dom, kde teraz bývame. Otec mohol robiť on s 3 vysokými školami, i keď nedokončenými, mal 2 dokončené. 4 jazyky ovládal, mohol robiť len pomocného murára. A to tak spomínal, že takému usoplenému, ale nepodceňoval ho. Chcela by som teraz trošku povedať o mojom manželovi, Albínkovi. On sa narodil na Orave v Pribiši v roku 1926, pochádzal zo svých detí. Pochádzal z úžasnej rodiny. Proste bola tam ťažká situácia, bieda, zhorel im nový dom a jedno dievčatko najmladšie zomrelo, 7 detí, čo teraz, zadlžili sa jeho rodičia. No tak, aby trošku tak nejak dokázali prežiť, tak ocka dali 11-ročného do Nitry, do kláštora. Tetu Hanku dali zase k sestričkám. Tam bol od 11 rokov v Nitre, v kláštore, až do 18 do vojny. No potom cez vojnu už samozrejme sa vrátil domov. No a školu dokončil, gymnázium dokončil v Púchove v 47. Mal 21 rokov. A s 2 priateľmi ešte z triedy sa rozhodli, že pôjdu študovať za kňazov do Spišskej kapituly, kde bol ich hlavný predstavený pán biskup Jan Vojtaša, ktorý bol tak týraný a prenasledovaný, a ktorý má byť teraz blahorečený. Tak otec tam študoval, už mal 3 roky štúdia za sebou v seminári. Inak musím povedať, že mal výtvarná a hudba, to bolo jeho, bol výtvarník, to mi spomínal jeden jeho spolužiak, že mal tam založený taký hudobný krúžok v tom seminári. 3 roky tam boli, keď v 1950 sa zavreli a zrušili kláštory, semináre. Nepýtali sa ich, čo, ako, hej. Zo seminára automaticky všetkých bohoslovcov dali tým čiernym baronom, boli to tzv. Vojenské tábory nútených prác. Nepýtali sa ich, či sa im to páči, či nie. A nevedeli, koľko tam budú. No okrem nich tam boli ešte deti, ako to hovorili, že Kulakova, čo ja viem kto, ale títo bohoslovci boli hlavní tam, hej. Nevedeli, dokonca, keď máme teraz stretnutia, ja som v Konfederácii politických vedov Slovenska, tak jeden pán hovoril, že im hrozilo vyväzenie do gulagov.
do Ruska k týmto Petepakom niektorým. No ale zomrel Gottwald, zomrel Stalin, tak z toho zišlo. Bolo to, absolútne o tom nesmeli hovoriť počas socializmu. Oco povedal, že bol na vojne, ale o tomto som ja nevedela. Ja som sa to dozvedela až po revolúcii v roku 1989. Oni nemali ani zbraň. Ich zbraň bola motika a čakan. A ril, hej, a mali čierne výložky. Preto ich volali čierni baróni, boli politicky nespoľahliví. No a nevedeli, tak otca 4-krát pustili domov, 3-krát. A 3-krát ho vrátili zase. Takto to robili. Skončilo to skončilo asi v roku 1953 a nastúpil tam v roku skoro 3 roky tam bol v tom PTP. O tom, ako žili títo Petepáci na vojne, hovorím, to sme sa dozvedeli až v roku 1989 na konci a v 90. Tak pracovali na tých najťažších prácach a úsekoch a do baní ich dávali, mnohí tam aj zahynuli. No otec pracoval konkrétne v lesoch na Severnej Morave, hej. Proste ťažko tam dreli a keď prišli z tej práce, najedli sa, potom ich nahnali do študovne a politruк, ktorý niekedy mal 3 tieto školy ľudové, ich presviečal, že sa majú oddať komunistickej strane vzdelaných, vysoko vzdelaných chlapcov. Bolo to hrozné, čo tam prežívali tí chlapci všetci. V decembri 1953, takmer skoro 3 roky, ho pustili už domov, lebo už sa to uvoľňovalo tou smrťou Stalina a Gottwalda, už to spelo ku koncu tie pomocné technické prápory. Tak otco potom od septembra sa rozhodol, milostivo mu dovolili, že ide si urobiť učiteľstvo. Tak išiel študovať na vyššiu pedagogickú školu do Bratislavy. To bolo také vysokoškolské, ale bola to dvojročná vyššia škola pedagogická. Vyštudoval výtvarnú a ruštinu, hoci predtým sa rusky neučil. Ale tak toto mal takúto aprobáciu a mohol učiť na 2. stupni, aj mal kvalifikáciu na 2. stupeň výtvarnú ruštinu. No keďže to malovanie a výtvarníctvo bolo jeho takou doménou v živote. Priatelil sa s viacerými maliarmi známymi, veľmi uznával Bazovského, toho sme boli navštíviť raz osobne, písali si pamätám, že keď sme tam prišli k nemu, tak mi ruku boskal Miloš Bazovský. S Medvedskou Máriou bol veľký priateľ. A iní výtvarníci, aj tuto z Dana Horeckého, ten ešte žil. No poznal viacerých, Benku, a to sa osobne s tým poznal. Jeho túžba bola dostať sa do Zväzu výtvarných umelcov, ale márna túžba. To nevedel, neboli by ho prijali. Tak maloval a musel mať určitý počet prác, ale nikdy by sa nebol tam dostal do toho Zväzu výtvarných umelcov. No. Keďže v tej Považskej Bystrici absolútne nikde ho nechceli prijať, tak hovorili, poďme preč z tejto Považskej. Tak sme za tie peniaze, čo zarobil v Amerike, sme si kúpili tento domček. A potom sa ukázalo, že je vlhký, no tak ho bolo treba opravovať a tak on sa tu v jeseni 1971 nasťahoval aj s Marienkou a s Jankom. Marienka bola 6-tačka a Janko 4-tak. A na nedeľu chodili do Považskej, do toho bytu. Mohol robiť len toho pomocného murára. Aj to sa musel, nevedel to murovať, nevedel až tak, ale naučil sa. Dokonca po večeroch, po tej ťažkej robote ešte chodil, urobil si odbornú školu v Byčici. Teda bol aj kvalifikácia, ale to už sa nestihlo mu uznať tú kvalifikáciu. Bol stále pomocný murár. No a keďže bol tak zapísaný u komunistov, tak každý mesiac sa musel hlásiť na policajtov
Hej? Že ako nesmel povedať, no absolútne, strašne ťažko to niesol, lebo on bol citlivej povahy, to bola hrozná krivda, nikomu nič neurobil. Bol to úžasný človek, charakter čistý ako kryštál. A tam bol nasadený na neho jeho kolega, ktorý mi to povedal až po otcovej smrti, ma raz stretol na schodoch, ale bol to dobrý človek. Stretol ma, už bol otec mŕtvy a hovorí, a čo je za Albinom? Lebo tak sa rozišli. Ja hovorím, no veď Albin zomrel. No a viete, že ja som ho mal udávať? Keby bol povedal len 2 slova, tak by bol išiel na pol roka do vlasy. V roku 1972 v auguste sme sa z Považskej presťahovali do Žiliny, do tohoto nášho domu, ktorý bol ešte stále, nebolo to všetko hotové. Otec tu ešte stále sa to dorábalo, no otec stále pracoval teda v tom mestskom stavebnom podniku ako pomocný murár. Už sa aj zdokonalil veľmi v tom murárstve, čo sa mu veľmi zišlo. V roku 1900, no a medzi tým sa teda každý mesiac musel hlásiť u policajtov. V roku 1974 sa nám narodil posledný náš syn Milan a ja som už vtedy rok pracovala v diagnostickom ústave pre mládež, čiže v polepšovni. V septembri roku 1974 pri ťažkej práci, keď oco opravoval túto, kde babka bývala, dával tam nové okno, veľmi sa namáhal večer, a praskla mu cieva v hlave. On mal tzv. Aneurizmu, také oslabené miesto. Ja som hneď ráno volala pohotovosť. Prišiel lekár, ja neviem, prečo ho nebral do nemocnice. Nebola mu poskytnutá dobrá lekárska pomoc. Ja som bola hlúpa. Milan mal 4 mesiace, ťažko chorý. 7 detí, hej. No, trvalo to 3 dni. A po 3 dňoch krv mu tiekla, nie že by ho bol ten lekár bral do nemocnice, lebo videl, že je to mozgová príhoda. Na 3. deň otec úplne ochrnul. Prestal rozprávať a samozrejme, že som volala sanitky, nechceli ho brať lekári. Nebrali ho tí sanitkári, lebo on sa jednou rukou bránil, lebo vtedy sa stávalo, že nepohodlných ľudí odstraňovali, možno to niekde počul, že aj zabili, jednoducho zhodili z lešenia jedného kňaza. To mi teta Hanka rozprávala. Takže 9 dní mu tá krv tiekla na ten mozog, až na 9. deň išiel do nemocnice, keď už mal mozog zaplavený krvou. A odišla mu všetká inteligencia, všetko. Ostal na úrovni malého dieťaťa. On taký múdry, taký dobrý, skvelý. Milan mal 8 mesiacov, keď som ja musela ísť do práce, aby sme mohli žiť. A keďže bol len pomocný murár, tak dostal mizerný invalidný dôchodok 730 korún a 7 detí. No a pridali mu ešte 300 korún bezvládnosti. A moja bolesť bola nekonečná. Ja som hovorila, že siaha až do Austrálie, na druhý koniec sveta, nad ním. Staršie deti si ho pamätali ako zdravého, ale Stano a Milan si ho už nepamätali zdravého, už len chorého. Proste prestal rozprávať, bol na úrovni malého dieťaťa. Ja som musela pracovať a staršie deti, Marienka bola 9-čka, vtedy Janko 7, museli sa postarať aj o tých 2 malých súrodencov, aj o chorého otca. Popri tom sa výborne učili. A ešte to poviem.
že keď som išla na rodičovské združenie, tu na Konevovu, bola to najkomunistickejšia škola v Považskej, ešte v Žiline, ale bola výborná inak. Tak učiteľia mi hovorili z triedy do triedy, som behala, lebo boli aj naraste, boli 5 na škole. Pani Moresová, vaše deti sú pýchou našej školy. Ale keď bolo treba sa dostať na školu, neboli prijatí. No Jožko sa dostal na gymnázium aj stanom. Marianku neprijali, vyznamenanú žiačku. Janka neprijali, Hanku neprijali, Vláda čistého jednotkara neprijali. Bola to strašná krivda. Keďže dostával len ten mizerný invalidný dôchodok, a teda tých 1000 korún a prídavky. A ja som pracovala. Ale deti dorastali, ale boli také zlaté deti, že starali sa o chorého otca, výborne sa učili a nikdy v živote odo mňa nič nepýtali. Tedy bola veľká moda rifle. Nikto z mojich detí, zo synov, ani mi nepovedal, mama, my by sme chceli rifle. Nie. Vedeli, že sme v takej situácii, že si to nemôžeme dovoliť. Napríklad my sme mali, ja som bola vychovateľka v diagnostickom, mali sme výplatu a zálohu 18. a 3. mesiaci. Hej. Stalo sa, že 2 dní alebo deň pred tou výplatou ja som už nemala peniazy. Hovorím, Pane Bože, a zajtra mi treba aj z chleba kúpiť. No minula som ich, no ja nemám za čo. Išla som, lebo sme kúrili, išla som ráno vysypať popol a pod dverami bola obálka a v nej 500 korún, čo bolo strašne veľa. A bolo tam napísané, pomôžte si, využite tieto peniaze, na čo potrebujete. Nevedela som, kto je ten darca, to sa stalo viackrát, keď som bola v najväčšej biede. Okrem toho nám pomáhali kňazi. Pán Povala, ktorý bol nevinne tiež zatvorený, sestričky, no teta Hanka bola sestrička, tak nám úžasne pomáhali, Pán Boh nás neopustil. Ale boli to veľmi ťažké a bolestné časy, pretože ten otec bol takto chorý. 12 rokov takto žil chudák, 12 rokov bol takto chorý. Posledný rok, ten 12. dostal druhú mozgovú príhodu. A to bolo hrozné. Už potom 11 mesiacov len ležal, už nás ani nepoznal. Bolo to ťažkých 11 mesiacov. Jožko bol vtedy akurát na vojne. Po tej druhej porážke v roku 1986 otec už ostal na posteli, už nás ani nepoznal. Opatrovali sme ho, keďže stále ležal. Tak asi 2 mesiace pred smrťou to telo bolo už také, dostal preležaniny a nebolo na to pomoci. To išlo čoraz k horšiemu, až vlastne nastala tam potom otrava krvi a jemu bolo úplne vidno kosti, rebra. A tu vedľa bola škola, divadlo, tam boli sme za dobre, susedka to bola, ona bola komunistka. Naša pani obvodná doktorka, nebudem ju menovať, nebola zlá, bola dobrá. Išla ju často pozrieť, ale u mňa sa nezastavila, aby sa opýtala, pani Moresová potrebuje len jediný raz, a to nebolo toho pred smrťou. No ale hovorím, Pán Boh nás neopustil, pomáhal nám prostredníctvom dobrých ľudí, deti sa dobre učili, ja som prežívala bolesť aj nad otcom, aj nad tým, že tie deti neboli prijaté na školy. Nakoniec sa podarilo im vyštudovať. Jedine Jožko a Stano boli prijatí na to gymnázium matematické. V októbri 1986 po tej ťažkej chorobe, po 12 rokoch choroby otec zomrel. Bolo to vykúpenie pre neho. Do určitej miery aj pre nás. Moja priateľka, najlepšia Miluška, pláčala často pri jeho posteli a hovorila, Ježiško, zober si už toho Albinka, nech už toľko netrpí. Ale bol to nesmierny žiaľ, takže Milan mal vtedy 12 rokov a Stano
14. Obetavo mi pomáhali všetci starať sa o otca, výborne sa učili. Tie deti boli mojou radosťou. No a Pán Boh. No a ja som stále pracovala v tej polepšovni a chodievali sme na také stranické schôdze do osobitnej školy. To sme museli verejné. A tam bola tá predseda komunistickej strany a hovorí, keby som mohla tú Moresovu, tak ju vyhodím. Keby som mala tú moc. A ja hovorím, našťastie nemáš tú moc, aby si ma vyhodila. Lebo ja som chodila do kostola. Išla som, aj v nedeľu som išla, nepchala som sa dopredu, ale chodila som do kostola. No deti na náboženstvo nechodili, lebo ako teda učiteľka, ale tak sme žili v kresťanskom duchu. Skončilo sa to trápenie pre otca. Môžem povedať, že bol obeťou komunizmu. Tak v roku 1986 v oktobri zomrel. No a to sme mysleli, že toto tu bude stále trvať, táto šedá doba, hej, kdeže o revolúcii sa nám ani nesnívalo. Žili sme. No, ale tak postupne to ako si išlo dopredu, až prišiel rok 1989, čo bolo neuveriteľné, čo nemohli sme tomu uveriť, hej. V novembri, to bolo to 17. november, však to je pamätný deň, a ja som už v decembri mohla ísť s chovankami do kostola, to bolo úžasné. Ja som zobrala dievčatá, hovorím, dievčatá, ktoré chcete ísť so mnou do kostola? Verejne zo školy do kostola. A pamätám si, že po tej revolúcii už bola teda tá sloboda, to bolo ešte pred Vianocami. V kostole tu nás sa spievala tá krásna pieseň. Ľudia plakali v kostole. Bože, čo zráčil slovenskému rodu po mnohých rokoch, ťažkom utrpení, hej, láskavo vrátiť otcovskú zázhrudu a tak ďalej. No boli to úžasné časy. V tom decembri, v januári, keď boli tie manifestácie, ja som tam mrzla na námestiach. Nemohli sme tomu uveriť, že prišla sloboda. V lete v roku 1990 sme išli na taký celoštátny zjazd bývalých petepákov do Bratislavy. To bol ešte aj pán Houba, lebo to bol otcov priateľ, tiež bývalý bohoslovec. 500 ľudí tam bolo na Vysokej škole ekonomickej, sa zišli, tí petepáci ešte žili, však ešte neboli takí starí. Tí chlapi tam plakali a spomínali, takú krivdu zažili hroznú. No a tak tešili sme sa, že z tej slobody, že to bolo niečo neuveriteľné. Lebo sme neverili, že sa dočkame pádu komunizmu. Boli sme nadšení. Potom samozrejme tí bývalí petepáci a politickí väzni boli rehabilitovaní. Hej, ja som písala, to sme museli podať žiadosť, ale musela som mať potvrdenie zo seminára, zo Spišskej kapituly. Tam boli všetky dokumenty zničené. A to bolo paradox, že aj treba túto u Salesianov aj do seminára Spišskej kapituly sa nasťahovali policajti. Tam nebolo dokumentov, to komunisti všetko zničili, tak potom im museli dávať svedectvo takí kňazi. A otec bol rehabilitovaný, aj všetci petepáci, aj politickí väzni a dostal titul taký veterán protikomunistického odboja. No a ešte v 90. roku, 1990, Dubček povedal, že títo ľudia trpeli, tak im patrí nejaké odškodné. Tak ja som v roku 1990 dostala 16 800 korún za slovo Dubčeka, som to rozdala deťom. No a potom v roku 2006, to bol ten minister dobrý, z Durindovej vlády som zabudla meno, čo odstúpil, keď padlo lietadlo, minister obrany, tak on povedal, títo ľudia si zaslúžia ozaj
aby dostali odškodné za tie mesiace, čo strávili v tých pentepackých táboroch. No ja som v 86. tak som bola som vdova 9 rokov. Na otca som mala tie najkrajšie spomienky. Deti už boli zaopatrené a v roku 1995 som tu v Žiline spoznala sa s Lackom Závodským. Mala som 55 rokov. No a Lacko bol vdovec, boli sme si blízki aj vo viere, aj vo všetkom. Tak sme sa po 3 mesiacoch známosti sme sa zobrali, mali sme sobaš tu v kostole. Na Lacka mám tiež, na môjho druhého manžela, tie najkrajšie spomienky. Na môj veľký žiaľ, nesmierny žiaľ, v roku 1999, keď ja som bola na brigáde u jeho brata v Nemecku, chcela som zarobiť. Som sa vracala domov a on 3 dni pred mojím príchodom na môj obrovský žiaľ zomrel, dostal infarkt. No tak som ostala druhýkrát vdova. No a ešte to chcem spomenúť, že potom teda, keď bola tá rehabilitácia a to odškodné sa dávalo, tak za každý mesiac, čo tí pentepáci strávili na vojne, ja sa už nepamätám na tú sumu, ale ja som dostala za otca odškodné 24 000 korún. Vtedy boli ešte koruny. Ja nie som za nejaké hodnostné pomníky, ale som si povedala, že aj ja tam budem pochovaná s ním v jednom hrobe, tak som mu dala urobiť pomník za tých 20 000 a 4 000 som si nechala. No. Na obidvoch, na otca, na Albínka. Vrátila som sa potom k svojmu menu Moresová. Mám krásne pomienky, lebo boli to skvelí ľudia obidvaja. No. Je to možno 7 rokov, som sa prihlásila, mali sme tu také združenie pentepákov, ale potom to zaniklo a tak ja som sa prihlásila do Konfederácie politických väzňov. Je to taká celoštátna organizácia, chodíme po tých miestach, kde chodíme spomínať na tých pentepákov, na tých politických väzňov. Sú to krásne podujatia a mňa to veľmi teší. Napríklad s priateľkou chodíme. Boli sme v Jachimove pred 3 rokmi, 3 dní. Tam sme prešli to strašné utrpenie, čo tam prežili. Tí nevinní ľudia, 4 000 ich tam zomrelo. A bolo ich tam okolo 60 000 nevinne odsúdených ľudí, ak tam hrabali tými rukami holými tú rudu. No a chodíme po týchto miestach, v Prahe sme boli, a po viacerých miestach sú to také krásne spomienky na týchto ľudí, čo tak trpeli nevinne za socializmu. A ja som šťastná a hrdá na to, že som mala takého manžela Albína a že moje deti sú úžasné deti, majú na otca krásne spomienky, tí starší, dlho si ho neužili, bohužiaľ, ale môžu byť na svojho otca hrdé, že to bol jeden úžasný človek, čestný, dobrý, milujúci, šikovný, no a takíto ľudia za toho komunizmu veľmi trpeli a boli prenasledovaní. A teda tí bývalí bohoslovci, ktorí nesúhlasili, nie že nesúhlasili, proste trpeli. A my rodiny s nimi. No, ja som šťastná, že som stretla Albína, lebo jednak jeho rodina bola úžasná. Mal tých 8, to maličko, najmladšia sestrička zomrela, jeho súrodenci, boli to úžasní ľudia, jeho mama svokra, s ktorou sme bývali 20 rokov, mám na ňu tie najkrajšie spomienky. Na tie roky,
čo boli, tie ťažké. Hovorím, človeka to aj obohatí, aj to utrpenie. Utrpenie a trápenie a kríž človeka vždy obohacuje. Som rada, že mám 7 detí, som na to hrdá, lebo ani jedna moja spolužiačka z triedy nemala 7 detí, len ja. A mávali po 4, po 3. A teraz mi závidia niektorí. Žovka, ty máš tých detí. 20 vnúčat, 10 pravnúčat, 2 ďalšie sa narodia. Takže ďakujem Bohu za tento život, ďakujem mu za to, že som sa spoznala s Albinom, že som, i keď krátko, boli sme len 14 rokov šťastní, čo bol zdravý, 15 rokov v Amerike, bol to úžasný človek, milujúci, nežný, veľmi sme sa ľúbili. No ale život je taký, všetko sa začína, všetko sa končí a ja už si hovorím, že som vo finále života.